Pomocou aplikácie Autogram v mobile môžete podpisovať dokumenty elektronicky aj na štátnych weboch, napríklad na slovensko.sk alebo portáli finančnej správy. Stačí si nainštalovať rozšírenie do prehliadača Autogram na štátnych weboch a potom je podpisovanie už jednoduché. Na portáli pripravíte podanie, kliknete podpísať a vyberiete si, že chcete podpisovať pomocou mobilu. Zobrazí sa vám QR kód, ktorý oskenujete aplikáciou Autogram v mobile. Zobrazený dokument na mobile skontrolujete a potvrdíte, že ho chcete podpísať. Potom už len priložíte občiansky preukaz k mobilu, zadáte bezpečnostný kód a podpisový PIN a dokument je podpísaný. Zbavte sa čítačiek a papierovačiek, nebehajte po úradoch, notároch či pobočkách. Podpisujte jednoducho, bezpečne a zadarmo autogramom v mobile aj na štátnych weboch.